Nahrávaš? Mhm. Bars. Rectangles. Circle. Circle 2. Rounded rectangle. Triangle. To vravíš, tie písmená sú originálne hraté akože v romke v displeji, hej? Nie v displeji. Mikrokontroléry. Aha. Stars. Terrain. Som to trošku zrýchlil. Pozerám, že či tam je v tých hviezdičkách nejaké oči, ústa, niečo také. Nie, to je logo Adafruit. Mhm. A toto vravíš, aký je čip? STM32 F1 F103 teda. A taktovacia frekvencia? A poháňame 3V baterkou. Fajne.